Minister pôdohospodárstva Jan Mičovský nanovo zadefinoval pojem tragikomédia. Pred dvoma týždňami podal demisiu ako vyvodenie politickej zodpovednosti za nomináciu skorumpovanej riaditeľky Slovenského pozemkového fondu. V pondelok na emotívnej tlačovke však oznámil, že dostal mnoho podporných listov a spomenul si na výrok Jana Luxemburského, citujem, toho Boh dá nebude, že by český král z boje utíkal. A tak pán Mičovský sa rozhodol, že neutečie a že tú demisiu teda vezme späť. Jeho trápenie po dvoch hodinách ukončila prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá sa stretla s premiérom Hegerom a premiér napokon oznámil, že Mičovského nahradí vo funkcii nový minister Samuel Vočan. Inak to bolo úžasné. Janko, niečo to máte? Janko, poď ty prvý, lebo... Prepašte, sťažuje si, že furt posledný hovorí. Ale nie, ďaleka prišiel z Bystrice, tak má na to nároveň. Nevedel som, že on je český král za prvé. No tak, ale ani on to nevedel. Teraz sa to dozvedel. Ale cituje. Ale neušiel, vyhodili ho. To je rozdiel, nie? No. Ale vieš čo, on sa chudák predátal, lebo koľko ľudí už tu podalo demisiu a všetci sa vrátili, hej? V pohode. No, áno. A jemu to neprešlo prvému šlak, aby to trafil. Toto. To je presne. No. On najprv zareagoval tak, ako by mali zareagovať všetci, keď sa niečo takéhoto prihodí. A potom zrazu zistil, že zostal sám. Tak si povedal, no a prečo akurát ja? Tak. Ale nevyšlo. Ale už bolo neskoro. Ale pán Mičovský mal počas ministrovania aj iný problém, lebo on napríklad sa zastával farmárov a bojoval s nimi proti vlkom. A narazil na ministerstvo životného prostredia, kde sa zase vlkov... Vlkov sa zastávali. Takže, ale dnes myslím, že sa táto kauza... Vlčia vyrieši, keďže Vlčan sa stal ministrom. Tak toto ty máš ďaleko dopredu, vidíš. Tu ide o tých vlkoch, čo chodia na tých motorkách. Tak už jedno s druhým, no. Ale nie, tam nie, Vlčan myslí, u nás nefunguje. Skrátka. Ale ja by som tomu dovolil si podotknúť, že existuje istý druh vlkov, ktorí sa zastrieť jednoducho nedajú. To sa nedá realizovať. Nebudem to bližšie špecifikovať. Každý pozná takého vlka a určite aj farmári, niektorí majú takých vlkov. Ale ja som chcel povedať k tej komédii. Tak poprvé nechajú ho čakať asi 14 dní, neodvolá ho hneď pani prezidentka. Hoci treba povedať, že on možno aj počíta s tým, že veď to má vo zvyku. Veď prednedávnom tam došiel minister a chcel demisiu a pritom už vedel, že bude znovu menovaný. A urobilo to asi 10 až 12 krát, vystriedala takto týchto ministrov a teraz sa už chovala za ústavu. Však mu mal, jasné, že to nie je v ústave, že stiahnuť demisiu, ale v ústave je. Nepochybne, že nepríjmem demisiu, alebo príjmem a hneď vymenujem, čo zo párkrát urobila. Však, čiže ja neviem, kde je komédia. Mal si byť prezident, vidím, že to ovládaš. Nie, a ty si... No dobre, tak... Kde je tá komédia? Kde začala? Je to tvoj názor, komédia to celkom určite je veľká. Ja som v tom jedine ocenila jedno slovo v tomto celom, že čo obohatí našu slovenčinu jednoznačne, že nazvali toto, túto demisiu späť vzatie. To je nádherné späť slovo, späť vzatie. To je také slovo, lebo však teraz sa Facebook a všetko ide späť vzatie, do toho príde určite, lebo tak to oficiálne nazvali. A to môže platiť, aj keď sa napríklad muž rozvedie a znovu si zoberie tú ženu. Listu, tak môže byť použité späť vzatie. Keď má zlý zrak.